Ja som už o ničom nesnívala. Nemala som nejakú nádej ani cieľ. Neestovala pre mňa včerajšok ani zajtrajšok. Bola iba mŕtva, nehybná prítomnosť. V mnohých knihách sídli múdrosť našich predkov, ktorá nám dokáže transformovať život v dnešných časoch. Takže neodmietame poznanie, ktoré nám ponúka minulosť. Nevravím, aby sme sa otočili tvárou minulosti a žili ňou, ale nezabúdaj na to, že sa môžeme vždy otočiť a pripomenúť si to, čo už je dávno odžité. Predstavme si jednu vec, alebo jeden scénár, alebo film, že váš život teraz vidíte v kine na veľkom plátne. Do tohto momentu všetkých tých, 35 rokov, 20, 15, 40, 70 sa vám tam premietne a to publikum sa mi pozerá na ten váš príbeh. Je tam 100, 200, 500 tisíc ľudí. Čo teraz tí ľudia reálne hovoria? Povedia si, Pane Bože, čo robíš? Veď takto to nemôže ísť. Alebo super, to si dal, že to je dokonalé. Alebo prečo si vykonal tamto? Alebo prečo si nešiel tam? Pozri sa, veď to máš znamenie, veď toto si práve dostal ako dar. Tuto nechoď, veď to vidíš, ten človek to s tebou nemyslí vážne. Ako by ste reagovali, keby ste dokázali vidieť takto celý svoj život a ľudia by mohli hodnotiť to, ako žijete? Čo by reálne ľudia, ktorí pozerajú na tento film, na váš život hovorili? Opusti tú robotu, zanechaj tento vzťah, veď chod za ním alebo za ňou, veď vidíš, že ťa ľúbia. Alebo tam nechoď, veď tam práve je to, čo proste ti zoberie ďalších 5 rokov života. Snaž sa vidieť aj svoj život nie z toho, že niekto ho kritizuje a hodnotí, jak dneska na sociálnych sieťach ľudia si myslia príbeh a 25 miliónov ľudí sa tam vyjadruje v podstate, čo ma nerozumia, len je tam nejaká vytrhnutá veta z kontextu a všetci sa nad nej vzrušujú a nadnášajú. Ale sadni si niekedy sám so sebou na posteľ, alebo na gauč, alebo do kuchyne, alebo do parku a premietni si svoj život. Čo by ľudia hovorili? Zasmial by si sa nad svojím životom a povedal by si, že joj, dobre, to si super spravil. Alebo si povedal, aha, takže vlastne táto situácia sa mi snažila poukázať toto a toto a ja z toho môžem dneska čerpať toto poznanie. Ja dneska si môžem povedať, že mám k sebe sebaúctu, sebalásku, dokážem pomôcť, poradiť a dokážem žiť aj sám so sebou. Snažme sa to, čo doposiaľ sme odžili, zhodnotiť ako nejaký majetok, na ktorom rastie časom nejaký zisk alebo nejaké percentá a čerpáme z toho poznania, pretože to, čo naozaj odžijeme, tak to je bohatstvo, ktoré vám nikto nedokáže nikdy vziať.